Folklórna skupina Močenčanka už desiatky rokov udržiava naše tradície. Naposledy ich prezentovala na celoslovenskom podujatí v lete v Komárne. Tradícia folklórnej skupiny v Močenku siaha až do rokov 1963 až 1965. Prakticky hneď od svojho vzniku sa skupina okrem programov v obci zúčastňovala na folklórnych prehliadkach a festivaloch. K najväčším úspechom z toho obdobia patrí vystúpenie v Krakovanoch, na Mijave a úplným vrcholom bola účasť na folklórnom festivale vo Východnej, kde folkloristi žali úspech za vynikajúco predvedený sečkársky tanec. V súčasnosti má skupina 18 členov a vedúcou tohto umeleckého telesa je pani Mária Sabová. Folklórna skupina Močenčanka má aj dnes za cieľ prezentáciu ľudových piesní a obyčají tradovaných v regióne. Počas tohto leta sa skupina prezentovala na dvoch významných podujatiach v Nitre na sviatok Cyrila a Metoda a na matičných slávnostiach Komárne. Ako ste sa vlastne dostali na toto podujatie, čo sa konalo v Komárne? Kto vás tam pozval? No, dostali sme sa tam tak, že pozvala nás predsednička Matice slovenskej, pani Julika Lenčešová, a teda aj do tej Nitry, keď sme boli, aj tam nás pozvala. Matica Slovenská usporadúva program zameraný hlavne na ľudové tradície každoročne na rôznych miestach Slovenska. S folklórnym súborom Močenčanka sme začali leto vlastne veľmi krásne už 5. júla na cyrilometodských oslavách v Nitre, kde členovia súboru Močenčanka odovzdali obetu, teda hlavne tej mladšej časti, a ostatná časť súboru tvorila špalier pri príchode a odchode duchovných, ktorí sa tejto svätej omše zúčastnili. Bola to veľmi vznešená a krásna slávnosť a naše kroje skutočne vynikali a boli takým dôstojným oživením programu, alebo by som povedala, naozaj dôstojne doplňali tú štafáž, ktorú potrebuje mať takáto slávnosť. Tento raz sa konali v Komárne, aby sa združilo proste celé Slovensko, všetky slovenské folklórne súbory, aby sa zdôraznilo hlavne, že Matica Slovenská spolupracuje so všetkými občanmi Slovenska a všetky kvalitné folklórne súbory tu mali vystúpenia. Naši vystúpili so svojím programom aj dvakrát. Mám napríklad aj v Národných novinách na titulnej stránke sa objavili. Veľmi sa toto ich vystúpenie páčilo. V programe, kde sa prezentovala každá folklórna skupina, vystupujúci robili taký, ako by som povedala, takého jednoliatý program, kde za 1,5 minúty vlastne ukázali to najlepšie, čo mali. A poviem vám, že naozaj to najlepšie to bol ich sečkársky tanec, obrovský potlesk získali a neboli by dbali, keby im to niekoľkokrát boli zopakovali. Takže naša folklórna skupina nás skutočne nikde nezahambí a s veľkou radosťou s nimi pôjdem opäť všade. S odozvou publika na vystúpenia našich folkloristov je ich vedúca veľmi spokojná. Naše programy sa veľmi páčili ľuďom, čo som bola veľmi prekvapená, lebo tam žije dosť Maďarov, 70% Maďarov je tam, ale chodili za nami tí starší ľudia, vypytovali sa, odkiaľ sme, a veľmi sa im páčili kroje, aj programy. Bola, ktorí prišli aj 3-krát na náš program. Čo sme tam mali takých známych, tak videli sme a za každým behali a vypytovali sa, ešte budete vystupovať, ešte budete. Tak veľmi sme sa tešili, že sa im to tak páčilo, lebo ukazujeme staré zvyky a tradície, čo je také vzácne. Lebo tí tance, však je to veľmi pekné aj všetko, ale každý to robí a už takéto s tými rekvizitami, to už mladí veľmi nechcú robiť. No, takže my ešte to robíme, ukázali sme to aj v Komárne a mali sme veľký úspech. Potom tam boli javiskové skúšky cez sobotu. Ozaj celý deň sme tam mali robotu, ale aj pekný výlet sme mali. No. Išli sme na lodi a videli sme celé Komárno z lodi, taký dobrý zážitok. No a na to vystúpenie by som povedala ešte toľko, že teda
z tých 590 účinkujúcich, čo tam boli, bolo 29 folklórov a 9 vybrali na to hlavné javisko na amfiteáter a my sme boli medzi nimi. A na konci, keď bolo také, že každý sa mal predstaviť na 1,5 minúty to svoje volačo také, no tak my sme dali to svoje šečkára, Jožko Horehaj to tam rozbalil a mali sme s tým veľký úspech a hneď nás dali posledných vystupovať. Takže velice som sa tešila, že takto to dopadlo a ešte musím pochváliť organizátorov, ozaj tam bolo všetko na svete pripravené, velice sa o nás starali. Všade bolo, dodávky chodili z vodu, lebo veľká horúčava bola ten deň. A bolo pripravené všetko naozaj. Mali sme sprievodcu svojho, takže velice som bola rada. Musím pochváliť aj folkloristov, že teda vydržali, lebo 36 stupňov bolo teploty a ozaj sme starší ľudia a nikomu sa nič nestalo, tak chvála Pánu Bohu, že všetko dobre dopadlo. Cestičku už poznám. Z Kráľovej do Močenku cestičku už poznám. Po nej každú sobotu, keď som skončil robotu, po nej som chodil k vám. Po nej každú sobotu, keď som skončil robotu, po nej som chodil k vám. Z Kráľovej do Močenku už dávno nechodím. Z Kráľovej do Močenku už dávno nechodím. Lebo vaši vraveli, že sa k vám nehodím. Na aké ďalšie vystúpenia sa môžu obyvatelia na vás tešiť? No, ďalšie vystúpenie teraz máme na Dni obce a touto cestou by som chcela aj všetkých našich priaznivcov pozvať, aby sa prišli pozrieť, pretože máme nový program. Téma programu je aktuálna k jesennému obdobiu, je to varenie slivkového lekváru a oberačka hrozna. Pre televíziu Močenok Kristína Hypová.